Okrúhle 130. výročie svojho založenia slávnostnou akadémiou oslávila Stredná odborná škola obchodu a služieb v Dolnom Kubíne. Jej história siaha do roku 1886, teda je jednou z najstarších odborných škôl v regióne. Zároveň však pružne reaguje na požiadavky modernej doby a pracovného trhu. A toto je podľa mňa to najväčší kapitál, ak to tak môžem povedať, učitelia, ktorí ju napĺňajú, aby vždy vedeli reagovať na potreby spoločnosti, pretože aj škola prešla mnohými zmenami názvov a bolo to kvôli tomu, že reagovala na potreby spoločnosti, čo potrebovala spoločnosť, a je tomu rovnako aj dnes. Táto milá udalosť bola príležitosťou na udelenie ocenenia Litteras Memoriales, ktoré do rúk riaditeľa školy odovzdal žilinský župan Juraj Blanár. Škola je zameraná na výchovu a vzdelávanie pre sféru služieb a cestovného ruchu. 596 žiakov denného a externého štúdia pripravuje v 13 štúdijných odboroch. Škola prešla v minulom roku viditeľnými zmenami. Zateplený bol obvodový pláž školy a internátu. Rekonštruovala sa prvá budova na Štefánikovej ulici v hodnote 200 000 eur. Hej. A potom sa rekonštruoval školský internát. Tam sa robila aj strecha a robili sa aj okná nové, sú tam, hej. To vychádzalo na 60 000 eur. Budeme naďalej investovať, predovšetkým do oblasti znižovania energetickej náročnosti, ale aj do pomôcok a do vybavenia, pretože to je veľmi dôležité. A hlavne odborné školy sa snažiť zapojiť do tak diskutovaného duálneho vzdelávania, aby aj zamestnávateľia sa stotožnili s tým, že toto sú naši žiaci a týchto my potrebujeme pre budúcnosť. Ďalšou špecifickou vlastnosťou školy je štúdium zahraničných Slovákov. Momentálne študuje na škole 51 študentov zo Srbska. Sú to potomkovia bývalých presťahovalcov, ktorí študovali na slovenských základných školách v Srbsku. Udržiavajú to naše spojenie s našimi predkami a to je tiež jedna z dôležitých vecí, taký kultúrny odkaz zároveň, ale aj také vlastenecké národné cítenie, ktoré táto škola poskytuje, a to treba naozaj vyzdvihnúť a vyjadriť veľkú, veľkú vďaku. Hlavným cieľom školy je, aby v dnešných dynamických časoch boli žiaci dobre odborne, spoločensky a ľudsky pripravení, úspešne sa zaradiť do tejto dynamiky a na základe toho byť strojcom svojho životného a profesného šťastia.